Dámy a páni, vítam vás pri dnešnom videjku, veľmi špeciálnom videjku a nie len preto, že mám na sebe takýto fajný, čo to je? Takúto fajnú robu, myslím, že je to roba, Star Warsovú, Anakinovú, alebo tak, alebo Sithskú. Nejak sa mi chce kašľať. A v dnešnom videjku sa zameráme na jednu vec. Táto vec je zložením dvoch vecí, ktoré mám rád. Lega a Star Warsu. Až na to, že to prvé není úplne Lego až tak. Fakt, že také tie väčšie sety dokážu od Lega stať fakt, že strašne veľa peňazí. Veľmi veľa, hej. Či už je to Millennium Falcon veľký, AT-AT veľký, alebo imperiálny Star Destroyer, a už nehovorím o Hviezde smrti, stoja stovky a možno niečo a už pomaly aj 1000 eur. A to sú peniaze, ktoré sa mi úplne na Lego vyhodiť nechce, hej, lebo povedzme si rovno, je to strašne veľa. Si vezmite, že niektorí ľudia ani nezarábajú 1000 eur, hej. Takže do úvahy prichádza druhá možnosť. Navštíviť temnú stranu, alebo prejsť na temnú stranu a kúpiť si fake. Teraz otázka je, dokáže fake konkurovať reálnemu Legu z Dánska? Túto otázku si teraz skúsime spolu tu za týmto pultom Marshallom zodpovedať. Vplyvom mojej temnej sily alebo vďaka temnej strane sily sa mi podarilo zohnať Lego fejkové Venator. Nie za 669 eur, ale za koľko? Za 42 eur. Dámy a páni, toto je Lego Venator, ktoré sa volá YesStar 67106 Venator. Zjavte si. Zjavne nevadí, že používajú meno Venator, ale nemôžu použiť Lego ani Star Wars. Toto vyzerá ako taký nejaký fejkový korusant. Alebo sú to možno iba vybuchujúce nejaké miesta. Asi skôr to druhé, to nebude korusant. Každopádne tento model sa skladá z... Kde to je napísané? Neviem, možno je to napísané vo vnútri. A špeciálne na toto video som si pripravil aj môj starší iPhone, ktorý využijem na natáčanie close-upov, aby ste všetko videli pekne zblízka. A možno by som mohol niečo vymyslieť aj s tým svetlom, aby to nebola taká tma úplná však. Tak to vyzerá tá krabica, hej, takáto fajná. Teraz som zistil, že by som to nemusel mať tento hnusný bordel. To si nevšímajte. Takáto krabica, pekne sa leskne, veľmi prémiové. Tu máme nalepené nejaké čínske veci, ktoré nie sú len po čínsky, ale aj po iných farbách. Upozornenie nevhodné pre deti mladšie 36 mesiacu. Je tu niekde napísané, koľko súčiastok tam je? Nevidím to tam. Poďme to otvoriť. Tak, čo tu máme? Pozrime sa na to. Z nejakého dôvodu sú to také nejaké inštrukcie. Pokyny k inštalácii. Balení sa nachádza papírový návod. Prosím, otevřete materiály balíček, pořadí a začnete z montáži podľa kroku v papírovém návodu. Ja vždycky to dávajú z nejakého dôvodu ako nálepku. Hej, neviem, kde by som si niečo takéto nalepil. Poďme na to. Toto je fajn, je to označené, že 1, 2, 3. 1, 2. No to bude 3. 3 a 4. Takže to si hodíme zatiaľ tak. Vedľa. A tu máme fajný návod. Tento Venator by mal mať do šírky 23,5 cm a do dĺžky 46,5 cm. To je slušné. Ono to asi není veľkosť toho najväčšieho Venatora od Lega, ale aj tak je to oveľa vlastnejšie než ekvivalent. Dám presne tu hore aj nejakú ponuku, že koľko stojí ekvivalentne zhruba veľký Venator od Lega a koľko stal tento. Koľko to čo je za obal, však to sa nedá otvoriť. Nožík to istý. Je to tu takýmto spôsobom podelené, hej, že 1, 2, 3, 4. Pekne, no som zvedavý, jak to bude vyzerať, som zvedavý. Začínam rozmýšľať nad tým, že možno mi úplne nebude stačiť ten Marshall. Kde je druhá táto doštička? Čo? Však hádam, by ho nedávali dovnútra tohto, či? Zdá sa mi to, lebo to hneď na začiatku niečo chýba. Keď sa ale pozerám na spracovanie tých kociek, tak je to veľmi podobné originálnemu Legu, len tam teda není vytetované hentu, že Lego. No, viete čo myslím. A myslím si, že by aj normálne štandardné Legové minifigurky sa zmestili do toho. To skúsime, otestujeme to.
Našiel som to, čo som hľadal, to, čo som si myslel, že je stratené. Moja najväčšia obava bola z toho, že keď to objednám, tak to budú také tie malé legové kocky, lebo už som dostal som od frajerky tému legu, ale to boli fakt, že takéto malinké kuštiky. Také malinké kocečky, bolo ich tam strašne veľa a mám z toho postavené lego v podstate tu za dverami. Čo je tu fajn, tak je vždycky vyznačené, že ktoré časti sa pridávajú, tie sú zvýraznené danou farbou, akou je aj tá kocka. A tie, ktoré už sú dané, aby sa neplietli, tak sú proste takou šedou, nijakou. Podstavec je skoro hotový, ale stala sa mi tu taká vec a dávam sem takéto ploché kúsky. Teraz som zistil, keď som sa pozrel do plániku, že som toto mal posunúť ešte o jedno viacej smerom sem a tuto vynechať a tu dať rovnú doštičku, takúto dvojkovú. Ale som teda na to zabudol, alebo som si to nevšimol a vybrať, oddeliť tie kocky od seba je v celku ťažké. Myslím si, že možno aj ťažšie ako štandardné Lego. Pomôžeme si nožičkom trošku, lebo neviem ako inak to už od seba oddeliť. Jedno sa mi už podarilo, ale tuto nemám taký dobrý grip. Je to preč. Tak, týmto sme dokončili podstavec. Inak to išlo v podstate bez problémov, vyzerá to celku stabilne, nevyzerá to vôbec zle. Máme za sebou 4 strany a ostáva nám ešte 42. Tak, po chvíľke hrania sa máme takýto začiatok, takýto štart. Drží to super zatiaľ, akože nemám s tým žiadny problém so stávaním, ide to úplne jednoducho, je to krásne prehľadné všetko. Pri takých tých väčších, dlhších častiach je napísané, že koľko majú mať tie konkrétne, ktoré hľadám, že či 14, 12, 8 alebo tak. Čiže to pekne prehľadné. Jediný problém, ktorý s tým zatiaľ mám, je veľkosť môjho stola. Tak dámy a páni, máme tu prvý nedostatok nášho lega. Po dokončení prvého balíka mi chýbal jeden kus lega a zároveň mi zostali 2 navyše. Rozhodol som sa to vyriešiť tým, že som zobral náhradné diely z nejakého legového setu, klasického, originálneho a dal som ju do tohto lega. Perfektne to sedelo a spevnilo to konštrukciu. Dobre, áno, máme tu ďalší deň, lebo včera som už išiel spať. Jednu vec som ale ešte včera spravil. Tak som sa pozrel na tú loď, že kokos, že prečo to má taký predkus. A ja som potom zistil, že ja som bol taký idiot, že ja som si pomýlil niektoré súčiastky a nemalo zostať nič navyše a tým pádom sa našlo aj to, čo som povedal, že chýba v tom sete tá súčiastka, takže sa ospravedlňujem Tebu Bossovi za to, že som ho urazil tým, že nezahrnuli Lego súčiastku do svojho setu. Môžeme pokračovať ďalej. Máme hotový prvý sáčik a môžeme otvoriť ďalší. Zase si môžete všimnúť, že mám na sebe také veľmi autentické pyžamko Chewbaccu. Som si ho včera vybral, že aby to dobre vyzeralo na videu a som išiel spať, takže som sa rozhodol, že si ho nechám ale aj teraz na ráno, na natáčanie. Sme na 12. strane zo 46, čiže je to v celku fajn, si myslím. Môžeme už vidieť tvár alebo veľkosť, akú to Lego bude mať. Neviem, či by som to mal volať Lego, lebo nie je to Lego, ale no tak tieto kocky. Vyzerá to takto. Jediný taký problém, čo s tým možno trochu mám, je, že vyzerá to, že to vnútro bude duté, hej, že také prázdne, že tam nebude žiadna výplň. Musím ale povedať, že zatiaľ to vyzerá, že naozaj krásne, že to bude veľmi krásna ozdoba, veľmi krásna dekorácia. Druhý sáčik je hotový, ostáva nám tento veľký, čo je spojenie trojky aj štvorky. Naše Lego zatiaľ vyzerá takto, Lego kocky zatiaľ vyzerajú takto. Hovorím, jedno jediné, čo sa trošku obávam, je, že to bude možno krehké, hej, lebo sú to naozaj takéto pláty iba. Nie je tu žiadna výplň. Zadok sa upevnil, eventuálne. Samozrejme, ešte nie sme v konečnom štádiu ani zďaleka. Ešte sa to môže zmeniť, možno sa to nejakým spôsobom upevní a možno to ani nebude treba, lebo to bude pevné takto samé o sebe. Ale čo musím povedať je, že to vyzerá naozaj strašne pekne a strašne sa mi to páči. Bočná časť lode je pripevnená iba k zadku, čož je škoda, pretože vznikajú medzery v strede a nie je to na pohľad úplne pekné a špatí to. Tak ostáva posledná časť súčiastok.
vyzerá to zatiaľ takto. Pekné sú motory, veľmi pekne je to prepracované. Veľmi sa mi to ľúbi. Tak dámy a páni, po ešte krátkom cvičení s tým, ktoré vám môžem ukázať taký zostrih, čo trval asi tak 3/4 hodinu. Ostáva nám pridať posledný kúsok a Venator je hotový. Tá loď je strašne citlivá, hej, ako veľmi ľahko sa rozpadne, na to si treba dávať pozor, oproti Legu je to brutál. Celkovo to vyzerá ale dosť pekne, páči sa mi to. Je tu taký väčší ten otvor na boku, hej, toto je tu také hlbšie, dá sa to nastaviť, ale na to už teraz nemám mentálnu kapacitu, lebo som dneska nejedol ešte. Robil sa na tom neviem koľko hodín, skúsim sa pozrieť, dám to sem napísané. Je to taký stred, hej. Najlacnejšie od Lega stojí 80 € a je menšie ako toto, hej. Potom to veľké od Lega, to za tých 669 €, to má zase takéto rozmery. Celkovo hovorím, na prvý pohľad ani si nevšimnete, že to možno nie je Lego. Je to oveľa lacnejšia alternatíva. Je labilná, hej. Je labilná naozaj na poškodenie veľmi ľahko, že sa tam vie niečo odpojiť. O tom by som vám vedel hovoriť teraz. Ale celkovo, keď to chcete mať len takto, že na výstavu, hej, že dáte si na poličku alebo tak to vôbec nie je zle za tú cenu. Len bacha na tú náchylnosť. Fakt je to dosť náchylné, lebo je to ťažké, je to dlhé a je to len takými tenkými spojmi podchytené. Ale inak fajn, super. Dámy a páni, ďakujem, že ste si pozreli toto dnešné video. A zakončujem to takto bez teatrálnosti, lebo som už extrémne unavený. Malo mi to zabrať. Idem sa ešte nájsť, idem si spraviť niečo na obed a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.